Deviatáci sa v stredu poriadne započili, prešli si prvou väčšou skúškou. Ešte pred príjmačkami na stredné školy si otestovali, ako sú na tom zo slovenského jazyka a matematiky. Celoštátna skúška testovanie 9 začala na všetkých základných školách otvorením zásielky. Žiaci mali ešte chvíľku na to, aby sa pripravili. Ako si veria, záleží hlavne od ich vedomostí. Robili sme skúšobné testy, aj zo slovenčiny som si robil doma a celkom v pohode som to zvládol. Takže myslím, že to dám na 100. Už ešte stres mám, ale dúfam, že to padne za chvíľku. No. Dnes sa postavia pred zrkadlo, ktoré im ukáže, čo sa naučili, na čo majú a kam sa majú orientovať. Dôležitosť monitoru si deviatáci uvedomujú. Každému záleží na tom, aby ho zvládli čo najlepšie. Aby sme sa dostali na stredné školy a na aké chceme ísť. Tak, lebo mi to ide na školu a potrebujem ho dobre napísať, no. Hlavne na to, aby mi zlepšilo priemer známok. Testovanie ukáže aj celkový výsledok, ako sú na tom popradské školy. Ja pevne verím, že dobre, čo sme prešli školy ešte pred touto udalosťou, tak všetci tvrdili, že sú pripravení. Zatiaľ sme vždy boli nad celoslovenským priemerom. Ja pevne verím, že tento rok nebude výnimkou. Nás zaujímalo aj to, ktorá popradská škola dosahuje najlepšie úspechy. Najčastejšie býva na prvom mieste Francisciho. Stala sa už aj spojená škola prvou, ale Francisciho je obyčajne najlepšou školou. Aj základná škola vo Veľkej, ktorú sme navštívili s našou kamerou, je na tom celkom dobre. Minulý rok v rámci mesta Poprad sme boli na peknom 4. mieste, čo je ocenením práce aj našich učiteľov, aj vedomostí samotných žiakov. A takéto výsledky by sme chceli zopakovať minimálne i v tomto roku. Testovaním musia prejsť všetci deviatáci a tak sa skúške nikto nevyhne. Samozrejme, toto testovanie je povinné a ak by žiak z nejakých objektívnych príčin nemohol, tak je náhradný termín, ktorý je presne daný a vyhlásený celoslovenský. Náhradný termín bude 21. apríla. Tí, ktorí na skúške neboli, však budú musieť vycestovať do Prešova.